Nachádzame sa v oblasti Reiter Alm. Vystúpali sme jazero Špiglze, tzv. Zrkadlovému jazeru, kde sa odráža Dachstein. Je to ináč jazero Mitterse, 1860 metrov. Je to presne 2 km od lanovky Preuna Get. Veľmi príjemná túra, mierne do kopečka. 2 kilometriky. Dali sme si zaslúžený Pavlaner, Weissenhefe Bier. Ľudia tu jak na mraky. Tuto vidíme naše herečky, ak sa fotia dole. Jerka, dobre? Jerka? Dobre? Je parát. Dívajte sa. Paráda, Karadné jazero. 10. Hej. 10 hviezd toto jazero. To je jedno z najkrajších v Rakúsku. Zrkadlové jazero. A hore nad nami sú ešte 3. Len to už je ťažké. Nad Šober je to ešte 2 hodiny hore. To je 2300 tuto nad nami. Obrovský kopec hore. Zadu sa zrkadlí Dachstein. Je to veľmi nádherná túra, toto odporúčame každému, je to pre malé deti vhodné. Hore lezecká stena Klettersteig C/D. Je tam už aj pár pomníčkov hore. Hore sa chodia tým hrebenom peší. Na kopce. Na jazera 3 už hore nejdem, to je namáhavé. U nás nohy bolia už. Ako neskutočné scenérie sú tu. V tomto Štajersku. Toto je jedno z najnavštevovanejších miest po Dachsteine tuto.